To bude dneska, Peter? Dneska to bude krémové risotto arborio s cyklou. Syr halloumi prekrojíme pozdĺžne na polovicu. Bazalka s cesnakom, čierne korenie, troška olivového oleja a necháme to odpočinúť. Halloumi na panvicu alebo na grill. Už sa tu dejú veci. Tanier, risotto. Halloumi. Bumbonambo. Veľký olej, šubo tam. Parmezanové gobliny, vlašské orechy, olivový olej. My sme zjedli polku, takže v druhej polke ukážem, ako zjeme tú poslednú polku. Takže na zdravíčko. Ty miluješ niečo riešiť. Áno. Aj ten halloumi treba okoštovať, hej. Halloumi je pecka, mňamky, hanky. Tie oriešky tam robia dobrú chuť, presne ako povedal Bambi. Dáme si ešte poriadne náberačku. Pekne papať nerozsypaň. Takže treba sa zavariť, dajte vidieť, ako to chutilo. Vidíme sa pri ďalších videách. Tešíme sa na vás. Do zlemojenia. Čauko.